dokážu vás rozosmiať. A preto som chcel, aby ste im povedali, že už idú detiť. Máme šťastný deň. Aj rozplakať. Ako som mohla byť taká blbá. To akože... Vezme si ma. Zažili ste ich na vlastnej koži. Tak to máš za tú chudinku. A to máš za tú čúzu predtým. Dieťata, pres... Príbehy, ktoré zmenili váš život. No musím sa dať do poriadku. Na prachy ja kúkať nebudem. Svete, máme veľa peňazí, no tak sa urobí cesta okolo sveta. Nový slovenský poviedkový seriál. Ježišmaria, striko, ty žiješ? Čert nikdy nespí. V sobotu o 20:45 na Wow.